V priebehu doobednejších hodín musela dopravná polícia dvakrát zasahovať a vytvoriť koridor pre cestárov. Voním v aute, no a zadek ma začal prebiehať. No a sme ostali v hrobli. Proti išlo auto, to auto nabúralo do nás, do zadného časti automobilu nakladného. Chlapi sú v poriadku. Chvála Bohu, že sa nič nestalo ľuďom. Auto sa vyklepe. Nech sada Ľubko a nech šape na Danišovce rovno, dobre? Tu autobus je síce, ale majú tu aj Tatru, takže ho vyťahnú, len potrebujem, že by to posypal čím skorej. Sme proste vonku celý čas, áno. Treba dávať pozor, cesty sú strašne zlé a vidíte, ako to vyzerá. Mali sme odpočinok od lopat a dnes to prišlo. Dobre. A ako dlho budete lopatovať? Podľa toho, jak to vyzerá, asi celý deň, priebežne stále. U nás v Trnave snehu není a teda do Vieči aj bude v zime, takže my hneď prvý sneh musíme vychytať. Stávam si iglu a guľujem sa. Ráno vstaneme, krásne zimné počasie, proste sneží, celú noc snežilo, sneží stále, proste, takže je to nádher.